javno, lebo dnes sa tu prihlásil jeden divák. Urobil to tak, že nám napísal na Facebook, chcem to, urob to. My sme ho vyšrobovali a dnes tu bude s nami a začne žiť s nejakou osobnosťou našej televízie. No a vlastne to Slavomír Orač, ktorý sa prihlásil a vidím ho v zákulisí, tak poď medzi nás. Čau, Zemko. Čau, Slavomír. Tak povedz nám, prečo si sa prihlásil? Tak bolo to zaujímavé a chcel som to skúsiť. No, a vlastne tvoj super, bude osob do časnej televízie a je to Matúš Mirga, ktorú už vidím za kulisy. Tak poďme. Čau, Zemko. Čau, Matúš. No. Takže, pravidlo poznáte, ako Matúš poznáš pravidlo Slavomír? Áno. Máte tu 8 fliaž, 8 otázok a urob to. No a viac rozhodnite, keď s nami pôjdete do prvého súťažného kola. Divákovi Slavomírovi, tak nech sa páči vybrať nejaké číslo. Od 1 po 8 vlastne. Osmičku. Osmičku? No tak vidíme, či to bude v našej osmičke, kde sa dnes bude skrývať, ako otázka tu bude. A či na ňu náš divák bude odpovedať? No. Od koľkých rokov je človek plne zodpovedný za svoje činy? 18 rokov. 18 rokov? Čo si myslíš ty, Matúš? Súhlasím s tým. Áno, súhlasím správne, je to 18 rokov, od 18 rokov je vlastne človek zodpovedný za svoje činy. No a Matúš, čo sa páči, vyber si? Obľúbené číslo 7. A pardon? 7. Uvidíme, či to bude ťažké. Áno, uvidíme, či to bude ťažké alebo ľahké. Povedzte nám aspoň dva sitcomy, v ktorých hral herec Andy Kraus. Povedzte nám dva sitcomy. Sitcomy? Áno, sitcomy. Jeden bol už dávno, dávno, pred niekoľkými rokmi. No a jeden sitcom ešte stále ho môžete sledovať v televíznej obrazovke. Československý mal talent? Andy Kraus? Andy Kraus. No, Andy Kraus. Áno, v jednom sitcome hral zábavnú postavu a v tom druhom takisto. Povedzte, nevieš odpovedať? Slavomír, vedel by si ti odpovedať? Nie. Dva sitcomy. No tak Matúš, ja vedel odpovedať. Správna odpoveď bola Susedia a Hurikán. Sú to dva sitcomy, v ktorých hral Andy Kraus. No a keď neviete, kto to je, je to Láslo zo Susedia. Áno, je to Láslo zo Susedia. No ale keďže to bola pre Matúša otázka, nevedel ona ňu odpovedať. Správne zjde na Slavovú stranu. A po prvom kole to je 2-0. Uvidíme, čo to bude v tom druhom súťažnom kole. No a sme v druhom kole. Opäť dáme prednosť Slavomírovi, našim divákom. Tak nech sa páči vybrať si nejaké číslo. 3. No, poďme na našu trojku. No. Kto moderuje reláciu Silná trojka, ktorá je odvyslaná na kanáli Rebeli oficiál Hrabušice? Ak sleduješ tento kanál, tak si tam mohol vidieť mňa, zahlasím sa tam ako divák, no a následovne ako aj osobnosť vlastne v 20. epizóde, som ti už veľmi teraz pomohol. Povedzte nám meno moderátora, aj priezvisko. Kristián. A priezvisko? Povedal meno Kristián a priezvisko? Neviem. Súvisí to veľmi s týmto menom jeho. Keď ti tak môžem trošku ešte viac napomôcť, jeho priezvisko to... Vlastne začiatočné písmeno jeho priezviska je ako začiatočné písmeno jeho mena. Nevieš? Nie. Matúš? Kristián Kroštien. Áno, je to Kristián Kroštien. Je to 2-1. No a Matúš, nech sa páči, vybrať si nejaké číslo od 1. No vlastne, vybrať si nejaké číslo. Vyberám 6. Vyberá si 6, Matúš. No uvidíme, či nebudeš vedieť odpovedať, Matúš. No. Povedzte nám, akú reláciu moderuje Andrej Byčar?
situácia, ktorú moderuje Andrej Byčan. Slavo, vedel by som čo hrať? Nie. Nie, Martuš povedal, že musí rozmýšľať, nech sa páči. No a čo si myslíte vy, naši televizní diváci? Vedeli by ste odpovedať, že akú reláciu moderuje Andrej Byčan? Neviem odpovedať. Neviem odpovedať? Neviem. Správna odpoveď bola 5 proti 5. No a keďže to bola otázka pre teba, tak správne ide na slovovú stranu. No a my sa vidíme v treťom. Tak a teraz sme v treťom kole, no a pôjdeme prednosť Slavomirovi. Chyba, či vybrzne číslo? Ja si vyberám jedničku. Jedničku. No. Povedz ti nám, aké miesto má značku BL, čože aké miesto má skratku BL? Bratislava. Bratislava, čo si myslíš ty, Matúš? BL? No, videl som veľa SPŽ-tky, ktoré sa začínajú na B, ale súhlasím s tým. No a súhlasím správne, je to Bratislava. Takže Matúš, nech sa páči, vyber si nejaké číslo. Ostali ti ešte 2, 4 a 5. Vyberám si štvorku. Vyberá si štvorku a uvidíme, čo to bude v našej štvorke. A uvidíme, či Matúš bude vedieť odpovedať na štvorku. Povedzte nám, ako sa volal manžel kráľovnej Alžbety II. Chceme počuť meno a titul manžela kráľovnej Alžbety II. Princ Filip. Princ Filip? Áno. Čo si myslíš ty, Slavomír? Súhlasím. No a súhlasím správne, je to princ Filip. No a my sa vidíme v tom poslednom, štvrtom záverečnom kole. A sme pri poslednom záverečnom, štvrtom kole. No a dajme prednosť opäť Slavomírovi. Ostali ti ešte 2 a 5. Ja si vyberám 5. 5? No uvidíme, čo to bude v našej 5. Povedzte nám, pod akým okresným miestom patrí dedina Hrabošice? Vlastne do akého okresu patrí táto dedina? Máš vedel by sa odpovedať? Nie. Nie? A ty slovo? Spiska Nová Ves. Spiska Nová Ves? Matúš, čo si myslíš? Ja si myslím, že to je nesprávne. A je to správne! Áno, je to Spiska Nová Ves. No a na teba, Matúš, neostalo nič iné, ako je dvojka. No. A uvidíme, či na ňu budeš vedieť odpovedať. Ale ak nie, správnosť je na Slavovú stranu. Na to netreba zabúdať. No. A tvojou otázkou je, kto stanovil povinnú školskú dochádzku? Vlastne kto ustanovil povinnú školskú dochádzku? Vlastne kto ju založil, kto to odsúhlasil, kto to vymyslel a tak? Ja viem, ale ja sa zavolala. A možno na pomoc bola to žena. Žena? Áno, bola to žena. Ja to žijem, bola to Maria Terezia. Áno, bola to Maria Terezia. No a my sa vidíme pri úrovku. Tak a sme vo finále v úrovku. No a keďže Slavko má 5 správnosti a Matúš iba 3, tak na Slavka už zostala iba jedna otázka. Aké číslo si vo finále vyberieš? Jednotku, dvojku, trojku alebo štvorku? Je to na tebe. Vyberám si trojku. Vyberáš si trojku. No dobre. Povedzte nám, poštové smerovacie číslo Spiského štvrtka. Aké poštové smerovacie číslo má Spiský štvrtok?
odpovedou by si odpovedať? Áno. Tak si to prezrieme. Dáme prednosť Slavovi. Možno vyhraje titul on, ale keď nie, nebude vedieť odpovedať. Titul vyhrá už ty. No a titul môžete vyhrať aj vy, keď sa prihlásite. Takže nám napíšte na Facebook, chcem do Urokto, nám zasúťažite sa s nejakou osobnosťou alebo divákom, no a môžete vyhrať titul. Takže Slavovi poprosíme o odpoveď. Neviem tú otázku odpovedať. Matúš? 0, 5, 3, je to lomeno 4? No. Je to tvoja odpoveď? To alebo 250 lomeno 4. Je to B. Tak poštové smerovacie číslo nemá žiadnu lomku, nemá žiadne lomeno. No a poštové smerovacie číslo spiskového štvrtka je 0, 5, 3, 14. Yes! No ale keďže to bola otázka na Slavomíra, tak titul Urok to vyhráva Matúš!